Tak vítajte v novom videu a dneska začíname tam, kde sme minule skončili. To je s tým, že Jožkovi som priniesol ďalší super karburátor, takže už máme takúto zbierku, starý, a potom novší a najnovší. A keby ešte nám to úplne nevyšlo v aute, mám ešte jeden nový, takže snaď to tentokrát vyjde a bude to fajn, takže čo myslíš, Jožko, bude to fajn? Uvidíme. Tak to bude treba aj nastaviť možno, lebo ja som sa, ľudia tam písali, že treba nastaviť jednu, však jasne, že som skúšal to nastaviť. Že som točil s tými šrubkami dopredu, furt sme skončili, tu na čo si to nastavujete, furt sme skončili na nejakom bode, kde to proste aj tak nešlo. Akurát to mám štve, že tak jak Jožko povedal, že my tu zapchávame veľa dier. Len čo my nemáme žiadne iné. Lebo táto trúbka, čo je tu vzadu, je proste na posilovač brzd, na buster, lenže my nemáme na vzduch. Takže to musíš zakepovať. Už sa z nikade nedá zobrať vakuum, to je ani tu, ani tam. Takže bohužiaľ musí sa to zakepovať. Ďalej neviem, kde je ďalšia veš. Vakuum máš tu dole ty. No, to musí ísť tak. Tak. A ďalej máš ešte tako? Lenže tu nám máme Električka. elektrický čouk. Ale nás čouk nezajíma, lebo my nemáme problém s ním. Uvidíme, no. Takže už len dotiahne to a štartuje sa? Mhm. A to bardzo jednoduché. Že to nie je problém zrobiť, len to nejde. Ježiš, kým sa to teraz natiahne benzín do toho. Trošičku. Dáme tento starting fluid, nech sa točí na toho nože, nezgekne zaš baterka. Toto, čo si tu zaštíchal, to môžem dať preč, ne? Aj. A tu A máš počkaj, tu nechaj toto. Aj tu. Však jasné, však. Teraz som to používam Chytaj. to. Hej. Odnes to. Tigon, odnes to. Trošku sme tu popratali. Z časti. Relatívne. My nemáme napojený ten oný nožku. Uvidím. Idem dať čo zistiť. Idem skúsiť prvý štart. Môžem? No. Nechceš starting fluid dávať? No, tak tú handru hlavne stade zober. To, že ešte ono si napíje. Opa. Pridávaj mu viac. Počkaj. Kam ten strieľa, že dovidenia. Čo ja si myslím, že dačo není ten karburátor zlý. Skús teraz. To začína robiť to isté, čo stále. Čo? Že už to začína robiť to isté, čo aj predtým.
Nechaj trošku zahriať aj ako. Šľubová. Nič nerob. Čo robíš? Dobre, to je zmes, ale chcem nechať teraz na takýchto, jak sú, či zochne to auto samo počase, či nie. Ja Už- si myslím, že máme timing zle tam. Timing? Že ak sme s tým točili, trošku je Bo to robí presne to isté, jak tamto, trošku lepšie, ale furt to robí. Aj backfire, aj misfire, trasie s autom, zvuky to tu vydáva. To není možné, že 3 karburátory sú zlé, vieš. Tak ten prvý to ti ani nenaštartuje. Čo? Na tom prvom ti ani nenaštartuje. Však to hovorím, tamten bude úplne zlý. Takže čo, nechávame takto bežať? Hej, chcem vedieť, či zdochne, či nie. Čo? Chcem ale vedieť, či zdochne, či nie. Aj. Nie, to je lepšie. Daj na bok tie, one asi. Gon. Došiel. To som ani nedošiel, no. Čo? Proste limuzína nechce ísť zvonku z garáže. Ona tu chce zostať. Aby som s tým Naštartuj. Pekne. Bo to má také misfire, že Je tam dosť benzínu. no ja mám šajnu. Že keď nevieme ani koľko tam je benzínu, Jožko, to... Môžete tu štelovať. Nej. Treba doliať benzín. Neviem kúpiť benzín. Nemáš lievik?
Tá čo, už si bol kúpiť benzín? Čakaj, donesiem lievik, Jožko. Čo? Ten dlhý lievik donesiem. OK. Budeš liať, ja ti budem držať. Lievik, myslím. Že máme doma benzín. Hej? No tu ako doma, že nemuseli ísť na benzínku. Ideme natankúvať, bo netušíme, že či tam vôbec benzín je. A čo by tam malo byť, ale koľko to? To nikto nevie. Ideš mu podržať? Idem držať Jožkovi lievik. Jožko, podržím ti lievik, dobre? Drž mi lievik. To je aké fajné, že sa tam leje Tak voda benzín. vyzerá. Ty, Jožko, ja kúpem to najlepšie. Vodu. Ale to aj chalani s Feliciou, keď tankovali, tak sa pozastavovali nad tým, že benzín je jak voda. Ja, tu ani nevonia tak dobre. A leje sa, leje. To je strašne cool, že tam sa leje benzín. To je cool. Hej. Žaga? Strašne, ak nemáš taký dlhý lievik. Ale ja mám dlhý lievik. Neklam, to je čierny dlhý lievik. Nemáme tam nejaký biely, taký malý. To by bola strana. Ale raz keď si vyskúšaš dlhý čierny, to biely už nechceš Ale furt krátky. používame čierny dlhý. Už tak vravím, že už potom nechceš ani kupovať biely. Ty čo? Ty nezrušia ti kvôli tomu ešte toto? Nie. Kvôli Sa lieviku? bavíme o lieviku. Neviem, Čo o mi čom sa ty nemyslíš? No, bavíš. myslíš, že keď tak, to je jak toto Minecraft, hej? Tak ľudia hovoria, dačo sa ti Minecraft? Tak Káj, to takto dostaneš aj s plnou nádržou. a tam dole šruba, čo sa spúšťa. A tá 9, tam musia ísť také 6. A tá kde? Čo to? To do Dodgea nepôjdu Aj. všetci. Obrazne vravím, nie, veď to má veľkú nádrž. Tak koľko to môže? 15? Maximálne. 15 galónov, myslíš? Maximálne. Však Dodge má čo? Dávam 19? bolševikovi 2, maximálne 3 roky. Je teraz zmena žiadna. A teraz zistíte, že vám netrebalo kupovať nič, ani vyberať toto, ani nič. To by bola Malo benzín. najlepšie riešenie, čo by to mohlo byť, že to bol len benzín. A thumbnail bude, stačilo doliať benzín. Ja skúsim otočiť teraz, ne? Čo? Ja skúsim teraz otočiť, ne? Len pridaj, či to... Tak Štartuj. Ešte. To samo? Aj. Dačo je zle. Vážne? Odkrúť ten... Jak sa volá? Karburátor. Distribútor. Distribútor. Ja nechceš si pozrieť najprv toto s tým Môžem. svetlom, jak to spravil? Neviem si pozrieť.
Je tam len timing adjustment with... Takže tam nevidíš nič, žiadne čísla, somariny na tom. nie, ale... Čo, Takže není sa tam nič? ide dumať. Chcem vedieť, že či ide teraz... Kompresia? Au, do puče. Ešte raz sa opriem o ten radiátor, tá zigne. No. Kámo. Čo? Horúce. To si daj rukavice, tie hrubé. No. Shit. Ide? Čakaj. Lebo teraz nerobí kompresiu. No, dávaj. Čakaj. No. Kámo. No, dávaj. Vidíš aj ten znak? Rýchlejšie. Nie, to teraz ide do výfuku. Takže dávaj head. No, musí výjsť hore a ísť dolu. Už ide dole. Jo. Nedodžu radiátor. OK. No čakaj. A teraz si poviem tá zrob. No? Čo? No, choď. OK, teraz ide tlak. Môžeš ísť hore. Dobre, naspäť trošku. Už si šiel dole. Ešte. Choď. Dobre. A kde to je? No. Máme ten problém, že na balancéri dole, čo by mali byť čísla, to nie sú žiadne. Takže ja neodmerám, nezrobím timing správny. Chápeš? Ja ti vravím, že to je horúce. Však to štúda, kde je. No. Čo to je za blbosť? Chápeš, ja neviem, kto jaký balancer tam vôbec dal, chápeš, však to je... Viem, kto to robil, ten motor, vieš, pred 100 rokmi. Dobre, a teraz sa pozrime, kde je jednotka. Trošku horúce, to je jak svinia. Však. No však jednotka bude hore, na jednotke. Jednotka bola ktorá? Tam? Áno, tam ti to píše. Kde? Si? Okay. Je na jednotku. Nie. Ti musí sadnúť, to je toto, že... Okay. Ja neviem, treba vybrať, asi podľa mňa už môžeš vyberať všetky sviečky a dávať naspäť. Ich nagapujeme na... Lebo oni majú raz taký gap, jak majú mať. Môžeme. A tým, že nemáme, lebo my máme to svetlo, čo vám bliká, ja viem, tam písalo veľa ľudí, ale nie sú čísla, není point. Oni to mohli len tak hociak tam dať. A... Nie sú čísla na balancéri, takže tu budeme musieť robiť, nagepovať sviečky presne, máme to hore a už sa len hrá s distribútorom a nastaviť to čo najlepšie. Okay. Že by to proste nezdochyňalo, že by to išlo. Tak je plán, ja som myslel, že už sviečky máš vonku všetky. Nie jednu. Tak však som čakal, že ideme nastavovať onen. Tak asi nie. Ty vyber druhú a prvú môžeš dávať dnuka a zatiaľ nagapujem druhú a vy budeš vyberať tretiu. Myslíš, že už môže ísť? Hej, môže ísť už. Ale tá vyber mi druhú. Toto už Na co mám čakať teraz, chápeš, ten Maďar. A ty potom budeš čakať na mňa, kým ja nakapujem druhú. Však to stlačíš a máš. Či tak budeš ťahať, čakať.
Nemáš hodinky. Nemá. Si nikdy nevidel tak nikoho dlhošrubu túto sviečku montovať? Nie vôbec. Budeš mať dlhšie video aspoň. Aha, 15 minút meníte jednu sviečku. Ja vás vypínam momentálne. Vypni, Idú sa meniť sviečky, idú sa nastaviť, lebo sú odstavené, tak? Nie sú odstavené, ty ďalší inteligent vo videu. Inteligent. Nie, Tak sa vyjadri. treba zmerať medzeru na sviečkach, aké sú gapy a majú byť medzi 32 až 36. 0,32-36 a sú na, keď som prvú vybral, sú na 0,50, takže ich zmenšíme, dáme naspäť a uvidíme. Sviečka, ktorú vybral teraz Jožko, tak idete podľa toho metra, si meriate, tak má gap presne 0,50. Takže prejde mi až sem, hej. Na 0,50. Takže vyberať ďalšiu a zatiaľ tento zmením. No tu máte teraz gap, sviečka čistá. A prejde nám na 0,34, 35 do 36 je všetko OK. Takže bol tam väčší gap o dosť. A to na každej, hej? Lebo chceme si istiť, ja som gap na sviečkách je dobrý. Nastavím prívod paliva tak, že sa bude dusiť benzín, ten karburátor a potočíme potom o štvrtinu naspäť. A timing vieme kde je teraz, hej, že máme na vrchu jednotku, je dvojité časovanie, ale teraz je, keď ide tlak von, takže je teraz jednotka hore, ukazuje, že je na jednotke a len treba trošku zostaviť, ale to je bohužiaľ len podľa ucha a toho, jak sa schová motor, lebo svetlo je možné použiť, keďže tam nie sú označené čísla na balanceri. Takže nám to nepomôže. Tam nie je ani ukazovať nič. Takže budeme robiť s tým, čo máme, no. Snáď sa to podarí. Takže ideme vymeniť a zrobiť gapy na všetkých šrubkách, sviečkach. Čo to máš v ruke? Pokus číslo 10. Čo to máš? Zase, ak sa prehral, skúšali sme, či ide iskra do kábla, nejde. Ideme vymeniť celý ignition distributor a uvidíme, či to... Ja myslím, že to už asi posledný pokus bude. Už nemá čo iné. A skade si ho zohnal? Boli sme s Emou na naše tajné miesto. Au! Radiátor? 6. krát. 660 krát, nie 6. Kámo, Ja teraz iný size. ty celé zle. Ha? Jak je to tam rozhegané. Prečo si to nechce ísť? Jaj? Ja typujem, tá svorka ti tam zavadla. Nie, že svorka, ale... Naopak. Čo? Je také meké, že to sa akože ohlo, že sa toho dotkla hadica? Nie. Tak sa pozri. Kámo. Aha. Ukáž. Čo si to zničil? Sa nemohla ohnúť hadica len tak. A to už muselo byť Muselo zvyknuté. byť. Myslím, že schválne ti dal také. Cez to bude unikať vakuum teraz. To sa nedá vymeniť. Ja viem, či to je dobré. Skús ťahať, ne? To asi ide.
Digný. Ja kúkam, čo vy robíte. Čo tam ťaháš? Nie, nejde to stáť, je toto. Je OK, len treba dať na to pozor. Kde on šiel? Rozhodol sa, že na to sere. Proste sa zobral a išiel. Išiel domov. Čo? Nie, do auta ide. It's only you and me right now. When you're holding me close, I feel safe and sound. Not a care in this world. All my walls fall down when you're on my mind. My heart beats loud. It's only you and me right now. When you're holding me close, I feel safe and sound. Not a care in this world. All my walls fall down when you're on my mind. My heart beats loud. Give me oxytocin every time we kiss. I can't wait to see you this weekend. I think it's the real thing. Can you tell me if it is? And if it's not, I refuse to believe it. I refuse to believe it. Don't leave me here, I can't handle you leaving. I refuse to believe it. I hope it's the real thing. If not, you'll be leaving. Nemá to ísť kde nižšie. Ukáž ten druhý. Či oni sú rovnaké. Myslím, že aj, však ti už raz tam sadlo. Ale nie úplne dole. Presne. A dá sa to vymeniť ináč. No. Keby náhodou potom... Tá skorej verím tomu skrivenému, ako to tu. Chceš šrubovák? Nechcem šrubovák. Nechceš, hej? No dobre. Tak si to tam daj. Tak to tam štur. No? Čo sa ide diať? Nie, ideme naštartovať. Založil si to. Môžeš. No? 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 Ja mám ten malý šrubováčik. Netuším. Vydrž chvíľu. Z druhej strany.
Skús. Skús. Ešte raz. He's a piece of shit, man. Fuck it, wait. I need... It will die anyway. I don't know why. It will die. It's running, die. Then you will wait a little bit, running, die. I replaced the fucking carburetor. I have replaced the solenoid. I replaced the ignition. Už to tak je. Jožko, prečo to nejde? Neviem. Ide. Ide, ale len chvíľu. Chvíľu. Ľudia, nový karburátor, nové sviečky, nové káble, nový ignition coil, nový solenoid, nové sviečky, nagepované sviečky, nové káble na sviečky a timing zrobený, benzín doliatý, Nie ide. celý distribútor sme zmenili. Jediná vec, ktorá teraz zajtra vymeníme ešte ten Vacuum Advance, čo som ulomil, ale to nemá nič spoločné s tým, že by to vzdochyňalo. A... Headliner. Odletel nám. Odpuklo headliner. No a... One Ize. Napadla ma jedna vec.
čož veľmi ale tomu nedávam, ako možno, lebo na motore je stále pôvodná manuálna mechanická pumpa. To znamená, že ona je pripnutá k motoru a tým, že sa otáča kľuka, tak sa otáča vlastne do pumpy, bucha a ono to pumpuje fakticky, mechanická pumpa. Kdež, ja neviem teraz, či ide dosť paliva, to je ďalšia vec, myslel som si, že možno ide veľa a možno, že časom padne, ja neviem, lebo napríklad keď držíš plyn, tak to auto nezdochne. Keď si vpustil vždycky plyn, to zdochlo. No. Takže ešte ma napadlo, že či není problém ten, že tým, že to auto je dlhé a vzadu je nádrž a že idú spodkom tie hadice, či není to náhodou už diaľka na to, aby tá pumpa to zvládla, lebo do karburátoru vám ide 3 až 5 PSI, hej? A ja som objednal teraz elektrickú pumpu, ktorú by sme zajtra prerobili, ktorá tlačí 5 až 9 PSI a uvidíme, či to nepomôže a či to náhodou nebolo v tom. Namontujeme ten Advance a potom, keď to nepôjde, už zapálim auto. Ja furt si myslím, že bude lepšie, keď to bude tlačiť zo zadu palivo, a keď to má ťahať spredu, vieš. Tak to bude spredu ťahať, ale bude to pumpa, chápeš? Tá pumpa bude tu. Hej, okej. Vždy sme dávali tú pumpu. A nemôže byť vzadu? Nie, tu bude pumpa. No však to pôjde na accessories len. No keď stočíš, tak bude pumpa, budeš počuť. Tak to zrobíme. Že nám treba len hadičku, potiahnuť vrchom, dáme nový filter, bude hadička, všetko a uvidíme, jak ide palivo do toho, to je ďalší step. Všetko máme nové. Veľmi nebaví toto. Neviem, absolútne, kámo, neviem. Takže uvidíme zatiaľ. Jožko nešťastný, Filip nešťastný, ja nešťastná. Izabelo sú primitívne motory, ja nechápem prečo to, ako on ide pekne a potom zdechne, hej, takže to je úplne na hlavu postavené. Takže na ne skončíme a vidíme sa ráno. Tak a máme tu druhý deň. Samozrejme zase sa sereme s týmto autom, proste už sme toho mali dosť. Takže po novom sme vymenili čo, Jožko? Prerobili sme pumpu mechanickú na Edelbrock elektrickú, takže už nám tlačí elektrika pumpu, pretože je to fakt diaľka. Máme novú hadičku, tu je palivo s filtrom ďalším. Zmenil sa v kufri unit, ten sending unit, ktorý je tu. Čo som odlamal, hej, včera, tak, ale ja si myslím, že to bolo nalomené, lebo to nejde len tak odlamať. Takže nakoniec sa vymenilo celé znova celý ten distribútor, takže ten distribútor je zase vymenený komplet celý. Máme zase iný coil, sme skúsili a taká jedna vecička, ktorú som objavil, keď sme sa to tu v tom špárali, tak som si všimol, že v tejto kocke, čiže nejaké, ja neviem, či to je, čo to je vlastne? Regulátor, to je vlastne regulátor, hej, elektrický. A zastrčka, čo je tá veľká čokoládka do toho, neviem, či to je vidno. Je to vidno? Nie je to vidno? Je. Teraz. Tak tá bola vyskočená, zle zapojená, takže ja si aj myslím, že to bolo pravdepodobne to, no ale hej, aspoň je všetko vymenené, nastavil som ešte karburátor jedno s druhým. Skúšaj, štartuj. Auto ide, auto sme mali naštartované, ale pridám mu trošku otáček. Lebo není. Hráme sa ešte... Čo? O, tu je. Hráme sa ešte s otáčkami trošičku.
Takže ešte sa hráme trošku s otáčkami jedno s druhým. To, čo ste počuli, ako ide auto dobre, bude sa treba s nimi spreviesť, nech všetko si sadne, nech všetko je jak má, ale benzín nám ide, auto sme už mali naštartované asi pol hodinu, nezdochne. Hej, stále sa snažím nájsť tie správne otáčky, ten pomer paliva, takže ešte dotáčam šrúbky podľa toho, jak dlho je, jak chladne motor, v jakom stave ho naštartujeme, že či ten mixer je dobrý, takže teraz je to fajn. Počuli ste, že nám pišti jeden remeň. A áno, opravíme to, ešte sa bude riešiť zajtra ráno, predtým, než to auto odíde, pretože zajtra ráno sa dokončí a ide preč a ideme robiť škvárku, takže v ďalšom videu uvidíte škvárku, pretože už máme tam nachystané veci, čo sa urobilo, ale to si necháme do ďalšieho videa. A toto len chceme urobiť tak, že vidíte, ono to ide parádne, ale bude treba trošku mixer ešte doštelovať. Ale auto už nezdochne. A ide krásne dotáčok, vysoko, ste sami počuli. No ale čo máme problém? Potoč s volantom. Kvapka nám kvapka. Červená. Krváca. A kvapka nám bohužiaľ z posilovača, z pumpy na posilovači riadenia a už dneska ho nestihneme vymeniť, takže ráno sa vymení, teraz sa ešte odmontuje, ale musíme už máš vypnúť asi. Po ceste domov sa Jožko zastaví u jedného ďadka, čo on má vlastne veci na Mustangy a má doma jednu pumpu, takže tu zobere a vymení sa ráno, utrie sa auto, skontroluje sa ešte raz všetko, či je fajn a ideme odniesť auto a už dúfam, že to bude dan. Ešte s dronom. Však aj zrobíme si, vieš čo, ja Na som pamiatku. premýšľal nad tým, že auto nemá značky, auto nemá poistku a je to dosť ďaleko a neviem, či s tým chcem riskovať ísť, pretože nikdy nevieš, čo sa stane. Ľudia ťa, vieš, dosť také auto na oči to je, že nechcem dostať pokutu a majú ešte problémy, takže poďme sa povoziť tu na len, tak jak sa furt chodíme, ja zoberiem tu na od neho značku, keď akú bude mať alebo dáčo, tu sa len povozíme, zrobíme zabery s dronom, ale to uvidíte až v inom videu, my to tak spojíme s tou škvárkou v ďalšom videu vlastne, lebo aj tak to bude možno 10-15 minút a potom bude už len škvárka vo videu. Takže urobíme si tu video a ja to dám na trailer a takto pôjdeme odnes potom ku Romanovi domov, takže na traileri to sem prišlo, s trailerom to odtiaľ to odíde. Takže za mňa všetko je hotové, čo sa týka toho, okrem toho power steering, ale to už ani nebudeme natáčať, lebo to Jožko ide vybrať teraz a ráno to namontuje, takže už si vlastne nahráme, ak to auto ide iba preč. A budeme si nahrávať škvárku a dokončíme posledný projekt a konečne bude kľud. No a ja tým pádom toto video ukončím. Jožko už tiež má toho dosť s týmto Mustangom, takže vychoďte na moju stránku www.floridafilip.sk, choďte si kúpiť merch, choďte si pozrieť, čo sú tam za auta momentálne a čo pripravujeme, lebo hodil som tam aj, že pripravujeme Mustanga, toho EcoBoosta, ale až keď sa dokončí škvárka. A ja si myslím, že toho bolo dosť na dnes a som rád, že sme prišli na chybu. Ani nie, že na chybu sme prišli. Ja si myslím, že to bol ten regulátor elektrický, ale vymenili sme celé auto, takže to bude v pohode. Takže my sa s vami lúčime a vidíme sa na budúce. Čaute.